Takže vítam vás u ďalšieho videa na serveri Supercraft. Toto sú šupové hodiny, normálne, ktoré urobili Jaro. Na server sa volá Jerry 411, takisto je to Let's Player na Minecraft. Tak sa pozrite na jeho šupové hodiny normálne. Má také šupové hodiny, ty koko doma, tak ľudia sa normálne že radujem. Takže prejdeme k ďalším, takže tu máme som to do piče. Tu je vlastne spawn, tu môžete vidieť aj Jara naživo. Jaro je tiež ako natáča so mnou, hej, ale ešte sme spolu my dvaja natáčali, ale tak som sa na to pýtal, takže možno budeme aj let's play obidva natáčať, let's play. No, tak neodpovedá, no tak v ďalšom videu by som vám chcel ukázať, jak si stiahnuť Minecraft 1.6.2, máte tu máte Jara, originál, dobre, takže ja som vám chcel len takto krátko ukázať náš server, takže učím sa s vami, čaute.